Zrušili nám strop do obchodku. By som rád sa spýtal pána Krajniaka alebo niektorých ďalších, nech si skúsia ísť do Peugeotu alebo niekde inde robiť trojsmennú prevádzku a nemajú 65 rokov alebo 66 a nech zistia, ako to vlastne ja, nech dokáže to zvládnuť. Takto sa stávajú vlastným ľuďom. To nejde, že len má dať, dáva, spravia si čiarky. Musia vidieť aj človeka za tým a občana. Pre neho niečo urobiť. Nie len sa baviť čísla a povedať, či je fajn, tak to bude, alebo nemáme, máme. Na to vládnu, aby zlepšili kvalitu života. Nie na to, aby ovládali ľudí. To nefunguje takýmto spôsobom. Ja si myslím, že keď sľubovali, že nám nič nezoberú pred voľbami, tak mali to dodržať. Zobrali nám. A berú ďalej. Nedávajú ľudí. Je obrovská inflácia, ľudia nemajú peniaze. Majú problém na živobytie dôchodcov. A pozrite si, 512 priemerný dôchodok. Mnohí ho nemajú, mnohí majú 450. Keď zaplatia elektriku, bývanie, ďalšie veci, ostane mi 4-5 eur na deň. Toto treba riešiť. Preto sme tu a preto aj spolu s dôchodcami, čo som veľmi rád, robíme tieto veci. Ak to nepomôže, tak určite pripravujeme generálny štrajk. Najskôr tie nálepky a potom dáme termín, kedy zastavíme prácu, aby ľudia ozaj ukázali, že to myslia vážne. Jedine, čoho sa táto vláda bojí, je ozaj nespokojnosť ľudí. Nič iné. Ak budeme jednotní a ľudia prídu, nebudú len úlohy a nebudú sa báť a budú silní, tak môžeme vyhrať. Ak nie, tak sa to nepodarí. Ja verím ľudí, verím občiansku spoločnosť a ich sílu a verím tomu, že vyhráme. Odborári, Trnavčania, Slováci, vítajte na treťom protestnom mítingu, ktorý organizuje odborový zväz KOVO s podporou Jednoty dôchodcov Slovenska a ostatných odborových organizácií združených pod záštitou Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republiky. Dosť bolo, stačilo. Zastavme spolu sociálny úpadok Slovenska. Zvyšujúce sa ceny potravín, energii, palív, znehodnocujúce sa naše úspory a celkové zdražovanie, na to musia reagovať politici. Na to musí reagovať táto vláda, ale musí na to reagovať dnes. Dnes na Slovensku, tu, nie zajtra a v Bruseli. Dnes. Pretože vieme, čo chceme. My musíme vedieť, čo chceme. Chceme sociálne Slovensko, chceme lepšie Slovensko, pretože my sme obyvatelia Slovenska, my sme zamestnanci slovenských fabrík a všetko, čo táto vláda robí, má v prvom rade robiť pre slovenských občanov a pre slovenských zamestnancov. Slovenskí dôchodcovia dnes majú právo sa hnevať na slovenskú vládu, pretože nehľadá spôsoby, ako im pomôcť, ale dôvody, ako odkladať pomoc, ako riešiť ich situáciu možno zajtra, možno o týždeň. Ale nie dnes, hneď, keď už pociťujú to zdražovanie, ktoré nastalo na Slovensku. Preto za všetkých dôchodcov na Slovensku dovolte, aby som odovzdal slovo Valérii Pokornej z Jednoty dôchodcov Slovenska. Ďakujem za slovo a ďakujem za vašu účasť. Stretávame sa už na takomto treťom zhromaždení protestnom a vlastne cieľom tohto protestného zhromaždenia je, aby sme zobudili našu šipkovú ruženku, vládu našu a parlament, že aj my existujeme, aj náš národ slovenský, nielen dôchodcovi, ale aj mladí ľudia potrebujú jesť, potrebujú žiť. Je síce krásne, že pomáhame Ukrajine, ale bolo by dobre, keby sme pomáhali aj našim ľuďom. Vláda. Každý osmi je na hranici chudoby. 32% dôchodcov poberá nižší dôchodok, ako je hranica chudoby, čo znamená 421 eur mesačne. Z čoho zaplatia lieky, čo z toho zaplatia energie, to už nikoho nezaujíma. Nám rozprávali o tom, že budeme mať lieky zadarmo. Vieme, aká je situácia. Pokiaľ chceme nejaké kvalitnejšie lieky a lieky, ktoré sme užívali, musíme platiť. Z čoho, keď máme takéto fantasticky nízke dôchodky? Navrhovali sme valorizáciu 3%.
čo by bolo pomohlo. 21.4. pán Matovič aj s vládou predstavili svoje plány na pomoc ľuďom. Pán Matovič vtedy povedal, že v prípade, ak vláda alebo parlament príjmu tieto zákony, túto pomoc, budeme výkladnou skriňou Európskej únie. Má pravdu, budeme, ale takou, ktorá nám ukáže len našu hanbu a ľudia, keď sa do tej výkladnej skrine pozrú, tak len horko môžu zaplakať. Ďakujem pekne Valerii Pokornej z Jednoty dôchodcov Slovenska. Myslím, že hovorila aj za vás starších, asi za všetkých skutočnosti a skúsenosti, ktoré dnes prežívate a zažívate. Priatelia, nesmie platiť to, aby sme chodili len do roboty, platili účty a potom zomreli. V žiadnom prípade máme mať život taký a prácu takú a mzdu takú, akú si zaslúžime, pretože naše výkony v zamestnaní, v práci, vo fabrikách sú adekvátne slušnejšej mzde. Máme a musíme si chrániť právo na dôstojný život, plnohodnotný rodinný život, na dôstojné pracovné podmienky, spravodlivú a primeranú mzdu. Máme a musíme mať právo organizovať sa, združovať sa a predkladať naše návrhy a požiadavky. A určite nesmieme nechať si zobrať právo vyjednávať o našich požiadavkách a ak to bude nevyhnutné, organizovať takéto protesty alebo aj štrajk. Neboli by sme tu dnes na tomto námestí, keby sme neboli ignorovaní. Neboli by sme tu dnes na tomto námestí, keby nás neurážali. A neboli by sme tu dnes v Trnave na tomto námestí, keby sme boli vypočutí a rešpektovaní. Vláda, ktorá počúva a komunikuje s občianskou spoločnosťou, nech vládne, tá si to zaslúži. Vláda, ktorá nás ignoruje, nech padne. A o tom, ako sme ignorovaní, ako sme rešpektovaní, ale aj ako nás urážajú, vie povedať svoje aj prezident Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republiky Marian Magdoško. Vážené odborárky, vážení odborári, dámy, páni, milí priatelia, ahoj Trnava! Veľmi si vážim, že ste prišli zabojovať za svoje platy, za svoje dôchodky, za lepšiu životnú úroveň na Slovensku. My musíme vláde ukázať, že sme tu, že sme akcieschopní a že nás musí začať brať vážne ako sociálneho partnera. Takmer všetky svoje vystúpenia začínam vetami, že ľudskú prácu si musíme vážiť a každý zamestnaný človek si zaslúži uznanie a úctu za hodnoty, ktoré tvorí pre túto spoločnosť a z ktorého profitujú všetci. Dnes k tomu pridám jeden významný fakt. Zamestnanci platia najviac daní do rozpočtu verejnej správy. Viac ako firmy, viac ako právnické osoby, ale vláda si to vôbec neváži. Myslíte si? Myslíte si, že vláda má záujem, aby zamestnanci na Slovensku mali spravodlivé mzdy? No ja si to nemyslím. No po 2 rokoch jej vlády máme Slovensko totálne rozdelené, rozhádané, ekonomicky slabé a nesociálne. Áno, je to hanba. Že sa za 2 roky niečo zmenilo v školstve? Ja ten pocit nemám. Máte pocit, že sa zmenilo niečo v zdravotníctve? Áno, k horšiemu. Máte pocit, že sa niečo zmenilo v súdníctve? Takisto k horšiemu. Sľubovali, že po 2 rokoch obnovia dôveru v
policajný zbor. Máte pocit, že viac ľudí dôveruje polícii ako pred 2 rokmi? Ja nemám ten pocit. Kolegyne, kolegovia, priatelia, občania Trnavy, všetkých vás srdečne pozdravujem. Síla občianskej spoločnosti má vtedy význam, ak je jednotná. Ak ľudia sú ochotní spojiť sílu a ukázať tým, ktorí vládnu, že sa neboja a že sú pripravení bojovať za svoje veci. Musíme do toho ísť. Sme pripravení? Vládnutie je obrovská zodpovednosť, lebo vedie ľudí k cieľu a malo by to viesť aj prosperite. Nie je to právo ľudí ovládať. Táto vláda si myslí, že stačí, keď ľudom niečo povie, keď spraví dobrý marketing a že ľudia tomu uveria. Áno, trošku niekedy sme naivní. Prestali sme veriť hodnoty, prestávame veriť Boha a uveríme kadečomu. Aj mainstreamu, aj sociálnym sieťam a niekedy aj politikom, ktorí klamú. Ale ak budeme veriť politikom, ktorí klamú, tak naša cesta pôjde smerom dole. Zabudnime na to. Táto vláda a predstavitelia nám povedali pred voľbami, že nám nezoberú žiadne sociálne istoty. Žiadne. Zobrali všetko. Neostalo nič. A tvária sa, že to je fajn, že treba posilniť ekonomiku. Ale na prvom mieste musí byť občan a človek. Nie politik a ekonomika a biznis. Človek je tá najvyššia hodnota. Ak si ju nebudeme vážiť, pôjdeme s ňou dore. Bojujme za človeka a za jeho istoty. Poďme do toho. Dnes nám padajú dôchodcovia, dnes ľudia s deťmi, dnes sa likviduje stredná vrstva. Platí jedna zásada. Ak stredná vrstva má istoty a sociálnu stabilitu, tak podporuje demokraciu. Ak my zoberieme, tak je prvá, ktorá demokraciu rozbije. Nedajme si rozbiť demokraciu, bojujme za ňu, lebo to sú naše práva, istoty a sociálna spravodlivosť. Poďme do toho. Každý človek môže mať vlastný názor. Dokonca sa hovorí, že ak máte vlastný názor a musíte ho mať, ovplyvňujete politiku. A my chceme mať vlastný názor a chceme ovplyvňovať politiku prospech ľudí, ktorých zastupujeme. Ak sa nám to podarí a budeme jednotní, tak sa zlepší život na Slovensku. A o to nám ide. Poďme! František povedal krásne, mudré slova. Ak robíte sociálnu pomoc a venujete sa chudobným, tak máte uznanie. Ale ak sa spýtate bohatých a politikov, prečo sú tí ľudia chudobní, tak ste socialista, komunista a ja hovorím odborár. Nehábim sa za to, že som odborár. Som na to hrdý. 30 rokov robím túto prácu a spravilo sa veľa pozitívneho, veľa pozitívnych vecí, ktoré by neboli, keby sme neboli odborári a tlačili na to. Boli by sme na tom oveľa horšie. Áno, mnohí nám vyčítajú a dávajú nám prívlastky, kadečo, doprava, doľava a všetko musíme spraviť. Lenže nech si to každý vyskúša a dokáže ukázať cestu. Lebo ak chcete presvedčiť ľudí, musíte hľadať vhodné slova a spôsob, ako im to podáte. A ak ich chcete doviesť cieľu, tak im musíte ukázať cestu, ale musíte ju s nimi aj prejsť. Kolegyne, kolegovia, tak ako na predošlých mítingoch, aj na tomto, z tohto podia, dovolte na záver slovenská štátna hymna. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú, nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, nech sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, nech sa oni stratia, Slováci ožijú. To
Slovensko naše dosia tvrdo spálo. To Slovensko naše dosia tvrdo spálo, ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Prišli na toto námestie. Verím, že ste si vypočuli slova a že budete podporovať naďalej aj odborárov, aj zamestnancov, aj samých seba. Držte sa, šťastnú cestu domov a končím toto dnešné zhromaždenie.